Dobrý deň, volám sa Jana Saxonová a pracujem v realitnej kancelárii BEMI. Dnes by som vám chcela ukázať väčší rodinný dom v obci Zborov nad Bystricou. Nech sa páči, môžeme sa tam ísť pozrieť. Ponúkame vám na predaj exkluzívne rodinný dom v obci Zborov nad Bystricou. Dom je udržiavaný a pozostáva z pôvodnej časti a prístavby. Zastávaná plocha je 190 m štvorcových a užitková plocha je 270 m štvorcových. Dispozičné riešenie: veranda, chodba, tri veľké izby, kuchynka, menšia izba, kúpeľňa s WC. Na poschodí je obyvateľná izba, dva balkóny a priestor, ktorý môže majiteľ dobudovať podľa vlastných predstav. Za domom je dreváreň a na pozemku s rozlohou 525 m štvorcových je aj menšia hospodárska budova a garáž. Priestor je možné prispôsobiť vlastným podmienkam. Dom je napojený na elektriku, kúrenie je lokálne a plyn, vlastná žumpa s možnosťou napojenia na obecnú kanalizáciu. Ak sa vám táto nehnuteľnosť páčila, neváhajte ma kontaktovať telefonicky alebo mailom. Jana Saxonová, Reality BEMI.